Čaute, vítam vás u... Pardon. Čaute, vítam vás u trošku novej hry. Nie je to až tak nová hra. Je to tak možno na prvom so starou a novou. No, poviem, že je to hra World of Tanks bitvy. No a je to hra, ktorá je o tankoch a mňa veľmi fascinujú tanky. Sice som už v tom trošku popredu, ale táto séria bude hrozne dlhá. Ja neviem dokoľko, musíme dokončiť skoro všetko. To si zavrieme. Avri sa. Tak, máme zavreté. Máme tento nádherný tank, pozerajte sa. Potom tu máme takýto anglický, z Anglicka. Potom tu máme tento ruský, lebo mám 3 ruské. Tento nie je môj najsilnejší, ale tento je teraz môj najsilnejší, vyzerá jak starý Karel. A tam máme bitvu. Je to česká hra, takže odporúčam, lebo aspoň máte tu slepá kolej, údolí. Tak sa volá tá mapa, hore. Máte tie dve kocky. No. Takže ideme na to. Toto sú moji kamoši. Počuli ste, vyrážíme. Takže v tejto hre budete presne rozumieť. Zrazíme tohto šprta, lebo mi tu leze na nervy. Prask. Letel jak... neviem kto. Ale proste letel. Skúsim sa toto zakempiť. No, už som prezradený. Takže prasknem ho. No, trafil som ho. To je jedna dobrá stránka. Ale tá druhá je, že on teraz vykúkne a musím ho prasknúť. Takže, ryti zdrhám. Musím často aj... Dobre, našom sa a idem na tohto. To je ja, to som ja, to je tvoj tank. Toto sú... Poď, potrefni ťa do pása. Tak, on teraz si cúvne a ja ho trafím. Jak sa tu kýve. Tam za chvíľu bude dead. Poškodený pás. Dobre, je dead. Takže teba sejmeme. Prask. Trošku by ste mi mohli pomôcť. Štrafo. Zdrhaj. Praskni ho. A zdrhaj. Koks. Kebyže, no to sú presne strelci. Idem do našej hlavnej zóny. Nasleduj ma. To je hrozné. Sleduj ma. Otočím sa. Dobre, je nás už sú iba 2. A ja sa vlastne musím sa teraz premenovať. Dobre. Tak. Tento za chvíľu bude mŕtvý, lebo mám pralomený pás. Tento za chvíľu zomrie, lebo ho trafím. Ako som ho netrafil. Dobre, sme víťazstvo. Ja furt kýcham jak degeš, ale to je vadí. Bol krutý bonus. 10 XPčok. Víťazství, poškodenie zničeného sme zabili. Iba jedného to bol ten. Dobre, že si môžeme kúpiť prémiu, ale ja nekupujem nič. Lebo radšej hospodárím. To si zapamätajte. Tu sú potom aj japonské. Hago, šiny. Ukáž, ako vyzerá? Vyzerá ako šnicl smažený. No tak. Vyzerajú fakt pekne, majú fakt pekne.
Číny, teraz si obhliadam tanky, že a európske. Vyzerajú úboho, ale tieto vyzerajú najlepšie. Tak asi tie prvé sú fakt také úbohé, ale tento európsky si môžeme kúpiť. Kúpime si ho, máme na tank. Máme už nový. Toto. A do prkna, do prkínka, ono tu bude jeden slovenský. Ale tento nie je náš najlepší vlastne. Dobre. Chytáme si. Je to pouštný písky. Ticho! Videjko. Dobre. Takže na... Pardon, trošku. Dobre, už nám aj popriali. Máme zapochať. Ježiš, ale ja mám taký malý a prefíkaný tank, že dokážem... Aby som možno aj... Ja si budem tuto počkať, ja si na nich budem takto kempiť. Tam... Jasne, už sa mi načítali. Oni takto vyjdu a ja mám na nich presne nastrel. Ty kokos, ho spomalil. Tento nie je na mňa, tento je na mňa. Pravdu. Papa. Šnícl smažený, děti dělá. Šnicl pán to dobré ví, smaží rysky postách. Zahotovil lžice na čmaterce, říká hodný šnicl pán, šnicl někdo přijde vhod, schovej si ho tu kalot, no. Ty koho to jsou teda také jisté, snad se mi, že? Tak a prask. Odrazení auta. Tak, není odrazení. Jak se hýbe. Kokos. Oni tak chcú striesť ten náboj, že teď celá ten náboj je odráža, ale ubrda. Že ja mám vždycky byť na dobrej mieste naklonený. To je čiežezná taktika. Fakt musel zdochnúť. Ježišimária, to bude zase ťažké naháňať, ale to je... Kokos, to čo je za tank? To vyzerá pekne. A tohto uberda trafím. Ty kokos, uberd. Prásk! Ne. Ty kokos, jak som trafil? Uro, ty kokos. To je pri mne? Podobno je. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Pás je spravený. Akce může pokračovat. No tak hovorí si iba blabota. Ty kokos. Na čo? Na čo? No ja nechcem zomrieť, zdochnúť. No na mňa. Ty kokos. Prast. Ale je to aj časomiera. No, tak asi na túto časť stihneme iba dve. Skúsime si poupgradeovať, lebo nemáme už hviezdičky. To je na... Dobre. Dobre, mám niečo nové. Yes. Dobrá práca, super. Som tiež začný, ale... Dobre. Máme tiež, zoberieme si a máme v našom pásiku päťky nové vecičky, takže hopa, prevezmeme. Aha, dobre, ale ten pás by sme si, keho, to bol ten japonský prvý. Dobre, ja si nechcem kúpiť ani. Ešte svoj. Vykašlem. Nemáme hviezdičky, to je ten problém. My už sa budeme sa kúpovať tie lepšie tanky. No tak, dobre. Posiak, to je meno.
Tak. Upraviť. Ha? Tak. 1, 2, 6, 7, 6, 7, tak. Upraviť. Hej, čo tu nemám? No ne, vykašleme sa na to. Tak. Za chvíľu si túto časť ukončíme, ale chcem vám ešte ukázať, ako upgradeujem vlastne tanky, len sa musím pozrieť, jak sa to znova robí, lebo ja vždycky na to zabudnem, vlastne musím ísť sem. Zoberiem toto by som vlastne opravil. Nemáme ešte na to, ale tento horný si chcem kúpiť. Tak nie. Počkaj. Tak toto časť si tu ukončíme. Ak sa mi to páčilo, tak nezabudnite na odber a like. Musíme tu dať aspoň 6 lajkov, no skôr nie 6. 2 lajky do pokračovania. Čaute.